Rovnomerný priamočiary pohyb. Rovnomerný priamočiary pohyb je jedným z najjednoduchších pohybov, ktorý si charakterizujeme. Tento pohyb je jednoduchý v tom, že veľkosť ani smer rýchlosti sa počas tohto pohybu nemení. Pod slovom pohyb rozumieme zmenu niečoho za čas. Čiže najčastejšie v oblasti kinematiky zmenu miesta, kde sa nachádza teleso alebo hmotný bod za určitý čas. Pod hmotný bod je taká náhrada reálneho telesa. Chápeme ním teda nejaký model toho reálneho telesa, ktorý nezachováva rozmery telesa, pretože bod nemá žiadny rozmer, ale zachováva hmotnosť telesa. Čiže v tomto prípade aj nejaké slnko pohybujúce sa, alebo nejakú planetu pohybujúcu sa okolo slnka, môžem znázorniť pomocou dvoch bodov. Dám si jeden bod ako slnko a druhý bod ako nejakú zem. Čiže nezávisí na tom, aké sú rozmery, skutočné rozmery týchto telies, ale v určitých úlohách môže byť zohľadnená hmotnosť týchto objektov. Ak teda teleso alebo hmotný bod mení svoje súradnice, mení svoju polohu vzhľadom na iné teleso alebo nejakú sťažnú sústavu, môžeme hovoriť o mechanickom pohybe. Rozlišujeme tu dva pojmy, a to je pojem trajektória a pojem dráha. Rozdiel medzi nimi je v tom, že trajektória predstavuje množinu všetkých bodov, kadiaľ dané teleso išlo. To znamená, že keď sa lyžiar spustí po svahu a zanechá takúto nejakú stopu, tak táto stopa, tie miesta, kadiaľ išiel, to je jeho trajektória. Keď ide lietadlo na leteckom dni a za sebou zanecháva nejakú stopu a spraví nejakú vývrtku, tak toto je jeho trajektória. Dráha je len dĺžka tejto trajektórie, čiže dráha je vyjadrená v metroch. Keby som šiel s metrom a odmeral by som, koľko to vlastne prešlo to lietadlo alebo ten lyžiar a vyčíslil to, tak tým rozumieme dráhu. Pri rovnomernom priamočiarom pohybe je teda rýchlosť ako vektor konštantná veličina. Teleso nemení počas pohybu veľkosť rýchlosti ani smer rýchlosti. Pohyb je priamočiary, to znamená, trajektória je časťou priamky. Pre rýchlosť potom platí, že rýchlosť je zmena dráhy za určitý čas. Dráha je vyjadrená v metroch, čas je vyjadrený v sekundách, čiže jednotkou rýchlosti je meter za sekundu. Môže to byť vyjadrené aj ako vektor, ale môže, pokiaľ nás zaujíma len veľkosť rýchlosti, tak nemusíme uvádzať šípku a zaujíma nás len číselná hodnota veľkosti rýchlosti. Z tohto potom pre dráhu platí, že je to v krát delta t, alebo zjednodušene s sa rovná v krát t. Čo to znamená graficky? Budeme charakterizovať najčastejšie rýchlosť a dráhu všetkých druhov pohybu aj graficky. Takže tu máme dva grafy. Jeden predstavuje závislosť veľkosti rýchlosti od času. Každý graf by mal mať pomenovanie osí, mal by mať jednotky, v ktorých uvádzam hodnoty daných veličín, čiže rýchlosť v metroch za sekundu, čas v sekundách. No a tu vedľa máme závislosť dráhy od času. Dráha je v metroch, čas je opäť v sekundách. Pokiaľ ide o rýchlosť, tak rýchlosť sa nemení počas pohybu. Čiže grafom je priamka rovnobežná s časovou osou. Keď ide niekto rýchlejšie, tak bude mať tú priamku posunutú vyššie. Čiže toto môže byť trabant,
Toto môže byť nejaký Mercedes, ktorý šiel rýchlejšie celý čas. Čo sa týka dráhy, tak tu je grafom priamka, ktorá zviera nejaký uhol s časovou osou.